Rýchlo. Môžeš cez tú ľavú nohu. Ale rýchlo chodí na náš kus, či celkovo tak rýchlo? No dobre, do zákrut menej rýchlo, ale po rovinkách rýchlo. Ona chodí ako diabol. Tak. A tu sú dáky, aha, tiež? Čo sú to zač? Čaute. Môžeš si keď tak skúsiť to plexi privrieť? Držal som si už. Hej, no dobre. Dobre, v pohode? Áno, áno. Dobre. Je to ako na aute, len tunak je to troška inak. Však Aďo. Počuje, a keď sme išli na to ukončenie sezóny, no čo si bol chorý, ten mototuriec, vieš? Tak bolo 4 stupne bolo. Ty kokso. Ráno. Jožinko vydrieval. Hej, Jožinko, no. Musíme si dať pozor, lebo teraz kadejakí takíto títo sviatoční vodiči povyberali plechovky svoje, vieš. No veď ja keď som bol počuť aj v Rumunsku z Viki, tak ja som takisto za Pali a Lenkou nestíhal, hej. Akože stíhal by som, lenže inak je jazdiť, keď máš niekoho za sebou a sám. A ona čo, keď má naháč, vieš, tak ona, je to krásne sa položiť do tých zákrut, kdežto my na týchto cestovných endurách to máme o čo ťažšie, aj tak. Škoda toho Stepánka, jaj bože, to je divina. Ale ja som mu volal o 8:30. Stepán, ideme o 11:00. No, bude možno meškať 5 minút, ale idem, určite idem, vieš. Ty chceš ísť, tak musíš si deti zariadiť. No hej, a čo? A vy vetráte sa obaja, no a čo? A hroby počkajú, čože? Ja poviem večer, vieš, ako na hroby. Ja som bola včera. Ideme vlastne teraz, ty povedz. Veď približne, že... No veď na Štrbu, nie, smerom na Spisku, na Spiske podhradie. To je, môžeme keď tak vybehnúť aj na hrad hore, ak chcete pozrieť, že aspoň fotku jednu si urobiť alebo čo. A nazad cez tie repaše a vlevo či si môžeme dať kávu a domov. Dobre, zatiaľ nebojíš sa? Nie. Pridáme, hej, trošku. OK. Ty sa bojíš? Ja, keď ideme takto, tak sa len pozeráš takto doľava. Hej, nemusíš sa nakláňať, nič. Len sa pozeráš hlavou, kde chceš ísť, dobre? Áno. Ja si to už všetko okorigujem, neboj sa. Ale fajne, chápeš? 14 stupňov a to pôjde, dúfam, že ešte aspoň o ten 1 stupeň hore. Keď rozmýšľaš nad takou druhou motorkou, nie. Rozmýšľal som nad tou Afrikou, ale keď som si to potom spočítal, že koľko som dal už do tejto motorky a zase by som dal do tej druhej, tak som prestal rozmýšľať. Ako, zatiaľ sa ti páči? Áno. Hej. Počkaj, ťa to chytí, budeš si chodiť potom s nami. Koľko máš rokov? 13. No o 12 sa už môže. No a ty ako batôštek takto zdravíš, keď uvidíš nejakého motorkára, hej? No. Tak ty takto pozdravíš, dobre? OK. No, môžeš si to skúsiť. Dobre. Ale neviem, či vidíš dačo cez moju hlavu, no, zase. Vidím. Keď ste napísali hora, keď si hora. Však? No, vidíš. Dúfala, že sa pomýša. No. Ale zase iba ja som to musel vymyslieť, nik iný boháča. A čo vravíš na to, že mama začala jazdiť na motorke? No, dobre. Hej? Hej. Podporuješ ju v tom, hej? Hej. No dobre. Môžeme sa na benzínku ďalšiu? Môžeme, kľudne. Lebo pozrieť podávku si musím. Botasku? Hej. Dobre, Paku. dobre. Ja len to pozeral, lebo som si myslel, že mi ten pedál, vieš čo je tam, ako výfuk. No. No takže sa akoby toto, Zožralo tenisku? hej, to už som si myslel. Nie, neboj sa. On sa zlákol, že mu rozožralo výfuk tenisku. Ale tak on tam mal kryt. Hej, počúvaj, tu je kryt toto, hej? Tu je kryt, vidíš? Takže tam aj keď sa opreš, tak sa ti nič nestane. A ja rozmýšľam, že čo to ide. No, dobre, ideme ďalej, hej? Pozeraj, tu ako krásne sa to otvorilo. Jo. No, paráda, čo? Minule sme boli aj hore pri tom kaštieli, tam vidíš, vľavo ten kaštiel hore. Chceš ísť zastať? Na motorke. Zastať? Dobre, ideme zastať, hej? Chcem si ísť natankovať, ale... Hej, Tankovať? Tak krásne. neviem. Kedy však? To sa mi nebude... Dobre moja. Tak dostaneš, že Idem budem natankovať. dokonať. Hej, v pohode. Choď, Karinka. Zatiaľ sa mu páči. Ja som si aj myslela.
Hlavne, keď ideme tých 130. Že- Sadaj. Pozri, na akom vozíku ide, aha. Frajer. Babka, ty vole. No keď sa budeme vracať, tak my potom vyjdeme touto cestou, vieš? Nazad. To sa uvíňa, fajne. Aha, taký motorkár ide. Čo to má? KTM 1290 Adventure. Víš, ale toto je krásne tu, takto prejsť, vidíš? Toto je pekné tiež. Víš, to je nádherné. A tu pojeme doľava. Mohol som dron zobrať, vidíš? Som ho vyložil, no nevadí. Dobre si? No dobre, pohoda. Nie, veď ju držím. Hej, čo sa bojíš? Veď nemá kam ísť. Chcem, aby nás niekto odfotil. No vidíš to, paráda. Na Spiskom hrade. A pôjdeme vlastne smer Repaše. Dobre, tak ja pôjdem opačným smerom, ja som teraz pri Poprade. Hej? A chceme zastať v tej reštike, čo to tam bolo, vieš, Pali? Jo. To nevadí. Teraz ideme na tie Repaše, Karinka. Dobre, moja? To je taká polhodinka k tej reštike, kde si dáme kávu. Môže byť? Uvoľniť sa do zákrut, nepôjdeme rýchlo, pôjdeme úplne výletovo. Môžeš kývať, Braňo. Majú pauzu, kávičku asi, veď sa už 1 hodina je. Ale je taká, čo mnoho je, ale nie. Veď nejdeme to presne siliť ako cez leto. Ideme si to výletovo, toto pekné prostredie pozrieť. To také mokré trocha, no. Aj, my pomaličky ideme, nejdeme ako extra, aha. Takto pôjdeme, hej? Možno vám to pôjde až na nervy, no. Neviem, či tu Karin bola, asi ešte nie. Neviem, ja idem s ňou prvýkrát. Veď pijanko, aha, pomaličky. Ide auto, hej, bacha. Nebola si tu? A tu je krásne, Júka, sleduj, tá príroda. Keď mi ide na bola veci. Nebola. Neviem, či si tu bola. Nebola, bola vtedy s nami? Nebola. To my sme sami boli vtedy. No boha, pozri, ako krásne padá to listie. Pozeral to? To by bolo Hej, na vidíš. fotku také geniálne. No. No. Hej, robím video vzadu, to bude krásne, ako to listie padalo a Karin ako taďa prešla. Aj vy? Aj vás možno tam bude vidno. Keď nie, tak ideme znova. Pravo točivá, taká ostrejšia, hej? No cíti, no, že je to také troška chladnejšie. Ale mám taký pocit, že je tu viac listia ako u nás v Mikuláši, ešte na tých stromoch. Pozri, to je krása. Čo, Braňo, pohoda zatiaľ? Áno. Dobre. Čože? Že už teba vidím prvýkrát, že chlapa vezie tie ženu, vieš. Jaj? No, čože, ale viezol som už chlapcov. Aj švagra som už viezol, keď šiel skútry kupovať. Do Martina. Potom ešte bratranca som viezol. Braňa. Ešte jedného chlapca. Ja som bude tešil. Veď môžete ho odviesť. Hej, tu tak opatrne, dobre? Tu na to vyzerá byť také mokré, tak radšej opatrne. Tu sa to tiež tak pekne otvorí. Auto.
Zatiaľ si otvor, hej? Áno. Dobre, všetko zatiaľ? Áno. Už sypali na 5? Hej. Dobre. A už máme pekne 143 km. No, fajne. No, veď netreba to siliť, keď je takto. Ale potreba bola ako veľká, 5%. Ja mám 4,6. To máš nejakú veľkú naozaj. No neviem, som printala. Asi si pribral. Toto je pekné, taká pravá a hneď ľavá.